piči mám. Čauko, poznáš značku Mám piči? Áno, poznám. A sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti? No tak super, tak ukáž to na kameru. Bomba, no. Takže prvú podmienku na to, aby si vyhral toto tričko, máš splnenú. No a ešte teda druhá taká celkom jednoduchá úloha. Musíš odzadu povedať do 10 sekúnd Mám piči. Mám piči mám. Odzadu. No, ja myslím, že ty... Ipit mám. No, ne. Kámo, akože nedal si to, ale ja som ambičista. Tričko je tvoje, mám to piči. Buď šťastný a nech sa ti darí. Čau. Čaute chalani, poznáte Mám piči? Áno, ja že potom mám piči, však som tam bol na ich prvej party. Ježe, ja si ťa pamätám, kámo, daj na to. No tak dobre, tak potom ty by si to mal sledovať niekde na sociálnej sieti. Neviem, pozriem. Tak skús to pozrieť. A ak to sleduješ, tak potom už len stačí splniť jednu jednoduchú úlohu. Ja si, že sledujem, more. No paráda, tak to ukáž na kameru. OK, kámo, no a teraz úplne jednoduchá úloha, keď odpovieš správne, tak toto tričko je tvoje. Takže máš 10 sekúnd na to, aby si povedal Mám piči odzadu. Mám piči? Fú, kokos. I, C, I, P, M, A, M. No a teraz celku. Mám piči. No, dobre, kámo, si frajer, my to máme piči. Tričko je tvoje, maj piči, drž sa, buď šťastný, nech sa darí. Čau, kámo. Čauko, kámo, poznáš značku Mám piči? Jasné. A sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti? Aj vlastne, pozerajte. Tu mám sledovať. Je to tam, tak kúkam do kamery, kámo. Bomba. Takže prvú vec, aby si teda mohol vyhrať túto mikinu, máš splnenú. No a ešte teda druhá vec, druhá úloha. Musíš do 10 sekúnd povedať odzadu Mám piči. Bomba, je to tam! Vyhrávate túto mikinu a teda blahoželám, buďte šťastní, majte piči a nech sa darí. Čauko, poznáš značku Mám piči? Áno, poznám. OK. A musíš to teda aj sledovať niekde na sociálnej siete. Sleduješ niekde to? No, na Instagrame. OK, tak to ukáž na kameru, kámo. Výborne, tak prvú podmienku máš splnenú, aby si mohol vyhrať toto tričko. A ešte teda druhá úloha je, musíš do 10 sekúnd povedať odzadu Mám piči. I, C, I, P, M, A, M. No a teraz spolu. I, C, I, P, M, A, M. No dobre, kámo, tričko je to. Vyhral si. Čaute, chalani, majte piči.